Pozdravujem všetkých kemperov Slovenska a všetkých členov facebookovej skupiny Karavanisti Slovenska. Som v Diakovciach a ideme sa pozrieť, čo sa tu vybudovalo z toho, čo sa slúbilo minulý rok. Takže ja vás ešte raz vítam z kempu Ava Thermal Park Diakovce. A musím vám povedať začiatkom, že mi spadla sanka, keď som videl, čo sa tu vybudovalo zhruba za 6 mesiacov. Takže v krátkosti vám to približím. Jedná sa o to, že sa kompletne zrekonštruovali 3 bazény, ktoré boli pôvodné, to znamená ten jeden detský a jeden taký ležací a jeden plavecký. A tu za nami, čo vidíte, tuto vzadu, tak pribudli 2 nové tobogány. Pribudol jeden rodinný bazén a komplet jeden detský bazén, kde je aj taký, nazvem to, vodný detský hrad alebo taký detský svet. Čo sa týka kempu, tak v kempe je na novo vybudované vecko, kuchynka, sprchy, čiže to je úplne na kompletku nové, čiže to, čo bolo minulý rok, tak to už absolútne neplatí. Takže máte sa na čo tešiť. Čo sa týka vstupu s obsom, ste mi hovorili pod príspevkom, že teda, že či sa tu môže chodiť s obsom alebo s nejakými domácimi zvieratami, tak do kempu áno, ale na kúpalisko nie. Ďalšia vec, čo sa týka prípojok, tak sú tu prípojky 16-amperové, čo sa týka elektriky. Voda nie je, čiže tu si musíte nejakým spôsobom krhľovať alebo naberať a plniť si karaván. A odpad takisto nie je. Ale toto, čo sa týka kempu, tak sa do budúceho roku, to znamená do ďalšej sezóny, zmení, pretože tá predná časť kempu bude rozdelená na parcely. Bude to parcela pod označením A, to znamená, tá bude pre karavany väčšie ako 6 metrov a potom budú parcely B pre karavany do 6 metrov. Čo sa týka vstupného, poďme si povedať. Na tento rok Diakovce rozdelený poplatok za noc za karavan do 6 metrov stojí 12 eur na noc a karavan s veľkosťou nad 6 metrov stojí 15 eur na noc. V tejto cene však nemáte vstup do akvaparku alebo na kúpalisko a tento vstup na kúpalisko sa hýbe 11,50 na osobu dospelú a 9,50 dieťa. Deti do výšky 100 cm majú vstup zadarmo a pokiaľ pôjdete na kúpalisko po 16, tak dospelí zaplatí 9,50 a za deti nad 100 cm zaplatíte tuším 8 euro. Toto sú jednorázové listky, alebo teda listky na osobu, ale potom sú tu zvýhodnené balíčky, kde dvaja dospelí a jedno dieťa, čiže rodinný vstup 2 plus 1 stojí 29 eur a pokiaľ by ste išli s dvoma deťmi, to znamená dvaja dospelí, dve deti, čiže 2 plus 2 je rodinný balíček 36 eur. Takže toľko, čo sa týka vstupu na kúpalisko. Čo sa týka vody, tak toto kúpalisko je na dvoch vrtoch. Jeden je chladnejší, okolo 40 stupňov, druhý je teplejší z osalit. Ten má nejakých 67 stupňov, takže voda sa mieša. Takisto tu bola komplet vybudovaná úplne na novo technológia pre tieto bazény, čo aj to som mal možnosť nahliadnúť do útrop. V podstate to všetko je skryté pod zemou, takže dám vám tento záber do prestrihu. Musím povedať, že niečo také som ešte nevidel. Ďalšia vec, čo by som chcel povedať, je, že čo sa týka ubytovania, tak môžete tu prespať ešte aj v chatkách. Jedna časť chatiek sú také staršie, ale vnútri to vybavenie je úplne nové, čo znamená nový nábytok, nové madrace, nová posteľ a akurát ten skelet tej chatky je starý. A potom za tými chatkami sa budujú úplne nové také ubytovacie jednotky, sú to také bungalovy, a kde už máte aj kúpeľku, aj sociálku, aj izbu na spanie. Tuším, sa budú volať chatky Oblačik, takže tie budú dokončené zhruba do nejakých pár týždňov, takže už na sezónu budete môcť bývať aj v týchto chatkách. Neviem, čo ešte by som povedal k tomuto kúpalisku. Skutočne ma to veľmi prekvapilo, lebo táto robota, ktorá tu bola odvedená a investícia, tak ja som niečo podobné nevidel a dovolím si tvrdiť, tak ako som písal aj v príspevku na facebookovej stránke Karavanisti Slovenska, že toto
túto premenu tohto kúpaliska a kempu by som nazval ako premenou roka. Čiže za mňa obrovská pochvala majiteľom tohto areálu, že dokázali za taký krátky čas tu preinvestovať takéto peniaze a vôbec to fyzicky stihnúť. Takže za mňa palec hore. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Majte sa. Dovidenia.